Ponúkame na predaj rodinný dom na Liptove s veľkým pozemkom, takmer 3000 m2, len 2 km od priehrady Liptovská Mara v krásnom prostredí uprostred nádhernej prírody v maličkej obci Bukovina. Oplotený pozemok o celkovej výmere až 2850 m2 je približne do polovice rovinatý a neskôr sa postupne zvažuje do mierneho svahu. Má veľký potenciál využitia vďaka svojej komfortnej šírke 27 metrov. Viem, že v súčasnosti už asi ťažko nájdem takého hospodára, ktorý by sa chcel starať o pozemok o takejto výmere. Preto uvažujem o jeho rozdelení. Rozdelil by som ho tak, aby som vytvoril niekoľko stavebných parciel a pokiaľ vy zháňate pozemok na Liptove na stavbu rodinného domu, tak možno to bude vaša príležitosť. Na pozemku je osadený rodinný dom so súpisným číslom, hospodárska stavba, sklady, humno a garáž bez súpisného čísla ako príslušenstvo. Inžinierske siete, narážaná studňa s domácou vodárničkou v pivničných priestoroch do hĺbky 5,5 metra. Odvod splaškových vôd z rodinného domu je do vlastnej železobetónovej žumpy 10 metrov kubických kanalizačnou prípojkou z kameninových rúr o priemere 150 mm umiestnenej v prednej časti pozemku. Elektrická prípojka NN káblom AL 4x25 mm štvorcových v zemi. Samotný rodinný dom je na svoj vek vo veľmi dobrej kondícii a vidno, že bol udržiavaný. Horizontálne hydroizolácie plnia svoju funkciu, takže dom je suchý a bez viditeľných statických porúch. Musím zdôrazniť, že na dome už prebehli niektoré zásadné rekonštrukcie. Nové plastové okná a vstupné dvere s izolačným trojsklom a vymenená betónová strešná krytina brava. Myslím, že je tu viacej možností a máme s čím pracovať. Preto ak máte nejaký nápad, neváhajte ma kontaktovať. Moje meno je Robert Bela a budem sa na vás tešiť. Rodinný dom nepatrí do skupiny veľkých dvojgeneračných domov, preto náklady na rekonštrukciu budú primerané, aj keď podkrovie ponúka krásny priestor pre ďalšie podkrovné bývanie.